slovenský muž. Dobrá otázka. A nie je to športovec. Ty ideš dnes. Je to herec. To s si mal dať. Je solista. Super herec. Maroš, takže spevák. Je spevák. Má vo svojom repertoáre také veci, ktoré ja milujem, a to sú napríklad Sinatrovky. Áno. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.